Zdravím vás, som Eddie Temple Morris a toto sú superhity 90. rokov. Toto sú superhity 90. rokov. Superhity 90. rokov je to najlepšie z 90. rokov. 4 CDčka sú preplnené 64 hitmi z 90. rokov, na ktoré nikdy nezabudnete. Objednajte si kolekciu Superhity 90. rokov hneď teraz a dostanete viac ako 4 hodiny najnovších a najlepších hitov 90. rokov. Superhity 90. rokov. 64 superhitov na 4 CDčkách. Fantastická kolekcia superhitov. Objednajte si najlepšie hity 90. rokov. Viac ako 4 hodiny výbornej hudby na 4 CDčkách. Ak chcete to najlepšie z 90. rokov, objednajte si superhity 90. rokov. Tak zavolajte hneď na toto číslo a objednajte si to najlepšie z hitov 90. rokov, superhity 90. rokov. Podajte si ruku s generáciou lásky. Je práve rok 1967 a sila kvetov oblieha planétu. Mladí ľudia na celom svete si vyľaďujú zvuk leta lásky. Aj o 30 rokov neskôr sú impozantné hity tohto nekonečného leta rovnako obľúbené. Preto sme pre vás pripravili 4 kompaktné platne s piesňami, ktoré začali revolúciu lásky. Túto kolekciu piesní 60. rokov pre roky 90. sme nazvali Generácia lásky. Znova sa započúvajte do piesní Mamas and Papas, The Birds, The Beach Boys a mnohých ďalších hviezd tohto obdobia. San Francisco, Kalifornia. Tu sa všetko začalo. V roku 1967 sa stala domovom hnutia hippies a tisícky mladých ľudí sa ponáhľajú, aby sa pripojili k revolúcii. Vráťte sa s generáciou lásky nazad do 60. rokov a prežite 4 hodiny s pesničkami, ktoré otriasli planétou. Oslávte s generáciou lásky piesne, ktoré otriasli planétou. Úžasný zvuk minulosti na 4 CDčkách dneška. 67 klasických hitov a viac ako 4 hodiny skvelej hudby. Ak si chcete objednať generáciu lásky, túto jedinečnú kolekciu, zavolajte ešte dnes na telefónne číslo, ktoré vidíte na obrazovke. Hudba, ktorá očarí. Príbeh, ktorý rozplače. Muzikál Krysař na novej scéne. V titulnej úlohe Sisa Sklouská. Cítím, že je blízko, přece se nedopustím takovéhle zrady. Smrt a vítá nízko, nikdy se neotočím ke Krysaři zády. Kdo temnoty se bojí, tak třeba do ráje se nikdy nepodívá. Muzikál Krysař vznikol vďaka spolupráci agentúry Forza, agentúry MPL a Novej scény a s mediálnou podporou televízie Markíza, týždenníka Markíza, denníka Národná obroda, Rádia Koliba a týždenníka Internacional Express. Predstavujeme vám Silhouette 40.
Každý z nás si už určite obliekol plavky, pozrel do zrkadla a pomyslel si, vôbec to nevyzerá dobre. Teraz si ale predstavte, že použijete Silhouette 40 a po 40 minútach si poviete, vyzerám fantasticky. Nedokážete si to predstaviť? Tak skúste Silhouette 40 a ten vás určite presvedčí. Znalosti bylinkárov a vedecké technológie sa spojili s objavom jednej rastliny v džungli, aby vytvorili Silhouette 40. Zloženie Silhouette 40 vám umožní zbaviť sa pár centimetrov na problémových miestach. Silhouette 40 sa nanáša na miesta pokryté s najväčším množstvom tukového tkaniva. Zloženie Silhouette 40 prenikne lipozómami, rozpustí bunkové steny a zničí a zredukuje tukové bunky. Bežné použitie trvá len 40 minút a pôsobí ďalších 5 až 9 dní. Zo Silhouette 40 sa zbavíte nadbytočných centimetrov, účinne, rýchlo a jednoducho. Vedcom trvalo veľa rokov nájsť tú správnu kombináciu prísad v Silhouette 40. Nikdy nebolo tak jednoduché dosiahnuť štíhlejšiu a krajšiu postavu. Prekrásne telo, o ktorom ste vždy snívali, môže byť vaše len za 40 minút. Toto je Silhouette 40, úžasný prípravok na redukciu tuku. Jediný osvedčený gel s lipozómami, ktorý dokáže fyzicky sformovať problémové časti vášho tela. Funguje to. Naozaj som stratila pár centimetrov. Silhouette 40 splnil to, čo sľúbil. Výťažok z byliny, ktorá rastie len hlboko v dažďových pralesoch, výskumníci využili na tvorbu bezpečného a účinného prípravku na redukciu tuku. Tuk rozpúšťajúce zložky Silhouette 40 preniknú cez bunkové steny, rozpustia tukové tkanivo a odstrania ho z tela. A to len v priebehu 40 minút. So Silhouette 40 som schudla 4-krát viac a nepribrala som späť ani milimeter. Zavolajte a objednajte si Silhouette 40, jediný osvedčený gel na chudnutie, len za cenu 2220 korún. Od tejto chvíle si môžete dožičiť chutné vypražané jedlo, ktoré má podstatne menej kalórií ako obyčajné vypražané jedlo. Neveríte? Však uveríte. Predstavujeme vám neuveriteľne zázračnú panvicu. Táto jednoduchá a pritom účinná nádoba vám zaručí chrumkavú a chutnú chuť vypražaného jedla s použitím iba kvapky oleja. Zázračná panvica sa na prvý pohľad neodlišuje od obyčajnej. Dovoľte, aby sme vám odhalili jej tajomstvo. Je to originálny, patentom chránený stĺpovitý prúd horúceho vzduchu. Horúci vzduch sa dvíha a krúži v nádobe, takže umožňuje rýchle a rovnomerné varenie. Pri obyčajnom varení jedlo presiakne škodlivými masťami, pri suchom varení len chutnou vlastnou šťavou jedla. Jedinečné. Menej oleja, menej kalórií, menej cholesterolu a ešte lepšia chuť. Pozrite, kuriatko sa vypraží preto, lebo okolo neho krúži vriaci olej. Takáto porcia vsiakne veľa oleja. Ak na vypražanie použijeme zázračnú panvicu, bude okolo neho krúžiť len horúci vzduch a vlastná šťava kurčaťa. Koláč v panvici, ak neveríte, pozrite. Koláč budete môcť piec priamo na platni vášho sporáka. Horúci prúd vzduchu pečie rovnomerne hore aj dole. Párky budú rovnako chutné, ako keby ste ich upražili na ražni, a to je iba začiatok. V zázračnej panvici môžete uvariť tiež zeleninu, samozrejme bez viacej vody a pary. Ukážeme vám názorný príklad. Túto brokolicu sme uvarili vo vriacej vode a túto pripravili v zázračnej panvici, preto si uchovala prirodzenú farbu a vitamínové bohatstvo. Chuť pečených zemiakov bude presne taká istá, ako keby ste ich upiekli na táborovom ohni. Chcete ešte viac? Pozrite, lieskovce pražené na sucho a pečené gaštany, alebo táto chutná pečienka. Jedinečná zázračná panvica s originálnym stĺpovitým prúdom horúceho vzduchu vám zaručí plnú chuť do chrumkava vypraženého jedla, ale skoro úplne bez mastného oleja a kalórií. Zavolajte nám hneď na telefónne číslo 07 55 56 70 70 a okamžite vám pošleme dry cooker dietnú panvicu len za 1390 korún. Skúsili ste niekedy vymaľovať vlastný byt? No, po celom byte samé fľaky od farby. A ako neuveriteľne ste sa pritom zašpinili. Ideálnym riešením je Facial Painter, francúzsky pomocník pri maľovaní, ktorý tam používajú všetci maliari. Pozrite, koľko energie potrebujete, aby ste so štedkou natreli všetky nerovnosti povrchu. Facial Painter tak dokonale kopíruje povrch, že všetko zatriete jediným ťahom. Váš pomocník má v porovnaní s tenkým štedcom väčšiu plochu, preto sa s ním pracuje oveľa rýchlejšie. Tisícky kratučkých mohérových vlákien roznášajú farbu rovnomernejšie a presnejšie. Až dodnes ste na natieranie plafónu potrebovali rebrík. Stačilo. Facial Painter má násadu, pomocou ktorej dočiahnete na plafón zo zeme. Dokonca nemusíte ani zakrývať nábytok, pretože z Facial Paintera nevytečie ani kvapôčka. Spomínate si na trápenie s natieraním drevených obkladov? Ó, zasa kvapka. Facial Painter vás baví všetkých problémov. Nasaje len toľko farby, koľko potrebujete. Valček na nabranie farby sa krúti v korítku. Aha, pozrite sa.
Plocha naseje len potrebné množstvo farby. Napríklad na jediné nabratie natriete až takýto kus dverí, pretože mohérové vlákna farbu udržia a nenechávajú za sebou šmuhy. S Faceil Painterom jednoducho natriete aj sokel, zvýšený okraj dbá na to, aby ste si nezašpinili aj stenu. Praktický, jednoduchý, rýchly a taký šikovný, že si neumažete stenu ani cenné čisté plochy. Neuveriteľné. Potrebujete pretrieť okenný rám? Dodnes by ste museli sklo chrániť lepiacou páskou. Pozrite, o čo jednoduchšie to je s Faceil Painterom. Natieranie radiátorov? Hračka. Natieranie trúbok zo všetkých strán? To nič nie je. A čistenie tohto pomocníka nie je o nič zložitejšie. Objednajte si Faceil Painter, ktorý ponúka všetko, čo potrebujete na maľovanie. Veľké a malé korítko, válček na farbu, 3 pracovné plochy rôznej veľkosti, nástavec na rúčku. Zavolajte nám hneď na telefónne číslo 07 55 56 70 70 a okamžite vám pošleme Faceil Painter len za 1111 korún. Diskriminácia. Milujú Mississippi. Rasizmus. Máme tu dve kultúry. Bílou a černú. Ľahostajnosť. Ahoj. Mám odvahu a územní moc. V režii Elena Parkera. Staňte! No tak! Zažijete strhujúcu drámu ohňa a zeme. Tento rozsudek se promíjí. Zabednenosť, s tou se nerodí. Skutočný príbeh horiacej Mississippi. V nedeľu večer. Rozumíte mi? Predstavujeme vám Torso Tiger, revolučný posilňovač brušného svalstva. Jediný plynulý pohyb dopredu tvaruje hrudník, ramená, brušné svaly, bicepsy, tricepsy, teda celú hornú časť vášho tela. Posilňovanie prináša prekvapujúce výsledky už po pár minútach cvičenia, a to všetko vďaka jedinému intenzívnemu pohybu. Dobrý deň, volám sa Liza Lamendolová. Nie je jednoduché mať štíhle a pekné brucho. Ak tiež zápasíte s problémom ochabnutých svalov, zbystrite pozornosť, pretože v nasledujúcich minútach vám predstavím najnovší objav v dejinách posilňovania. Je ním posilňovač brušného svalstva Torso Tiger, vďaka ktorému budú vaše brušné svaly vyzerať fantasticky už za veľmi krátky čas. Naraz precvičujete horné aj dolné brušné svaly, hrudný kôš, ramená, bicepsy, tricepsy a to všetko počas jediného pohybu. S Torso Tigrom sa môžete pohybovať aj do strán. Teraz sa spustíte smerom doprava, aby ste zapojili aj bočné brušné svaly na ľavej strane. Tak čo, už to cítite? Výborne. Jeden pohyb tam a späť na posilňovači brušného svalstva je ako 10 zhybov a keď ich s Torso Tigrom spravíte 10, je to ako by ste urobili 100 zhybov. Predstavím vám muža, ktorý sa v posilňovacích pomôckach skutočne vyzná, doktora Briana Taylora. Vyštudoval prestížnu Stanfordskú univerzitu a zaoberá sa všeobecnou medicínou a chirurgiou. Na tomto zariadení sa mi páči, že sa s ním intenzívne precvičia brušné svaly za oveľa kratšiu dobu ako pri iných cvičeniach. Ak sa chcete zamerať na bočné a priečné brušné svaly, pohybujete kolesom viac do strán. Pri pohybe naspäť sa vám svaly začínajú sťahovať. Táto časť cvičenia sa nazýva fáza pozitívneho odporu a stačí len toľko. Výsledok cítite už po pár pohyboch. Ani vám sa nechce opakovať tieto namáhavé a nepríjemné zhyby, zdvihy či sklápačky? Máte pravdu. Vyberte si pohodlnejšie cvičenie. Náš overený Torso Tiger, posilňovač brušného svalstva, vám prinesie lepšie výsledky a v omnoho kratšom čase ako všetky tieto nepohodlné a načas náročné cvičenia dohromady. Vystrite sa dopredu,
Cítite ten odpor v brušných svaloch? A potom sa stiahnete naspäť. Je to jednoduché, ale pritom intenzívne posilňovanie, ktorého účinky budete pociťovať už od úplného začiatku cvičenia. S torzotigrom sa môžete klzať aj do obidvoch strán a vytvárovať si tak pekné bočné brušné svaly. Uhol pohodlných opierok na kolená vás uvedie do správnej pozície, aby ste každý nový pohyb urobili vždy rovnako. Posilňovač brušného svalstva Torzotiger má jedinečné elastické laná, pomocou ktorých môžete za okamih nastaviť intenzitu cvičenia. Pri prvých cvičeniach ich nastavte najkratšie tak, aby vám pomohli vrátiť sa do počiatočnej polohy. Nezáleží na veku, či na tom, nakoľko ste zdatní v posilňovaní. Torzotiger sa vám prispôsobí a poskytne vám najľahšie a najrýchlejšie cvičenie na spevnenie brušných svalov, aké si viete predstaviť. Posilňovač brušného svalstva môžete poskladať a uložiť kamkoľvek v domácnosti. Skladá sa za 8 sekúnd a je prenosný, takže ho môžete zobrať so sebou aj na cesty. Torzotiger je mimoriadne pevný a odolný, takže vám zaručene vydrží na celý život. Predtým, ako sa objavil tento posilňovač brušného svalstva, existovalo podobné cvičenie s kolesom. Bolo treba sa natiahnuť z pokľaku až takmer úplne do ľahu a potom zase späť. Pre väčšinu začiatočníkov to bolo veľmi náročné cvičenie. Na posilňovači brušného svalstva sa mi páči, že vám pomáha pri cvičení vďaka prirodzene elastickým lanám, ktoré môžete skrátiť alebo ich naopak povoliť podľa toho, nakoľko ste už zdatní v posilňovaní. S krátkými lanami vám ide cvičenie ľahšie. Čím sú dlhšie, tým je cvičenie namáhavejšie. Podľa dĺžky lán vlastne priebežne kontrolujete, ako sa zdokonaľujete, ako dosahujete vyššie výkony. Torzotiger sme dali vyskúšať aj okolo idúcim záujemcom. Tu sú ich reakcie. Oh yeah. Wow. Wow. Woo, break a sweat. Oh yeah. It's great. Yeah. Wow. Whoa. Whoa. That's good. It's intense. Oh man. That's good stuff. Cvičenie s torzotigrom je zábava. Iste viete, že existujú aj iné náradia na posilňovanie, ktoré vyzerajú podobne, ale tie sú príliš nemotorné a nedá sa s nimi tak voľne pohybovať. Výsledok pocítite už po prvom pohybe. Ešte raz a sústredujte sa na to, ako sa vám každý sval naťahuje a opäť sťahuje. Porovnajte pár minút cvičenia na posilňovači brušného svalstva so stovkami namáhavých zhybov. Áno, cítim sa výborne a môžete sa aj vy. Nezáleží na veku, či na tom, nakoľko ste zdatní v posilňovaní. Torzotiger sa vám prispôsobí a poskytne vám najľahšie a najrýchlejšie cvičenie na spevnenie brušných svalov, aké si viete predstaviť. Urobte si z cvičenia zábavu. Vyskúšajte Torzotiger, posilňovač brušného svalstva. Výsledky nenechajú na seba dlho čakať. Budete mať pekne vytvarované brušné svaly, pevnejší chrbát a ramená, a to vďaka jedinému plynulému pohybu. Posilňovačovi brušného svalstva je priložený ľahko zrozumiteľný návod, ktorý vás bude sprevádzať od ľahších až po namáhavejšie cvičenia. Okrem toho si môžete priobjednať ako doplnkový tovar sadu elastických lán s držiakmi, aby ste mohli cvičiť postojačky. Objednajte si Torzotiger, posilňovač brušného svalstva a môžete sa pustiť do cvičenia. Zavolajte ihneď. Romantické melódie. 8 kompaktných platní s okúzľujúcou a zmyselnou hudbou celého sveta. Z kompaktných platní vám budú znieť magické tóny flauty. Úžasný zvuk klarinetu. Oddychujte pri počúvaní romantickej hudby Mantovaniho, jedného z najznámejších svetových dirigentov. Tieto prekrásne, ukľudňujúce orchestrálne melódie vytvárajú príjemnú atmosféru i pre zaľúbených. Romantické melódie na 8 kompaktných platniach sú kolekciou s viac ako 7 hodinami hudby. Oddychujte pri hudbe svetoznámych skladateľov.
Pre všetkých romantikov ponúkame 130 hudobných klenotov na 8 kompaktných platniach v krásnom darčekovom balení. Nečakajte a zavolajte TV Shop. A je tu opäť agentúra VIP. V hre sú nemeckí teroristi. Zabudnite. Nie ste môj typ. Profesionáli z agentúry Pamely Andersonovej podstúpia skutočné riziko. Odstaviť dobre organizovaných ozbrojencov nebude v útorok vôbec jednoduché. Pristátia v realite bývajú niekedy tvrdé. Virtuálna realita však môže byť rovnako nepohodlná. Milujem počítačové hry so živými objektami. Špeciálna jednotka týmu AK-1 uviazne v sieti šialeného vedca, ktorý sa chystá ovládnuť Berlín. Hráči majú len po jednom živote a príliš málo času do konca. Helikopter tým AK-1 vo štvrtok večer.